Dňa 9.12.2024 zastavila hliadka policajnej motorizovanej jednotky na Bratislavskej ulici v Bratislave strieborný Volkswagen Passat. Po tom, čo vodič predložil doklady, príslušníci policajného zboru začali spochybňovať ich pravosť a vodič začal byť nervózny. Zdravíčko, pán vodič, dobrý. Pán vodič, kontrola je potom zvuková a vizuálne zaznamenávaná, dobre? Dobre. Čo ste chcel nechať auto v strede cesty, či čo? To nevedel tvoriť, na to na bok, hovorím. No vidíte. Ale porozumeli sme sa, to je podstatné. Áno. No a to sa nepodobáte na tom vodičaku? 2.15. ho išlo vám. 2.15. počku. Ste sa riadne zmenil. Na občiansky máte kde teda? U frajerky, môžeme zavolať, nech ho donese. No a skade ho má doniesť? Do Záhořskej Bystrice druhé, u kamoša. Poď! Dávaj, sadaj! Poď, vysielačka. Poď. Hrebeň 411, nahrávame motorové vozidlo v Záhořskej Bystrici, strieborný Passat. Opakujem, strieborný Passat. Poď. Havaroval, máme ho. Poď, von. Von, všetci von. Pozor, von, z auta. Počkaj. Von. Zakresení sú. Čo je toto za adresu? Hovorte. Adresa? Tatranská ulica. Tatranská koľko? Tatranská 83. Tatranská 83. Hrebeň 411. Tatranská 33? Hrebeň, okamžite mi pošli RZPčku na Tatranskú 83, dobre? Ten vodič, ktorý nám unikal, narazil do domu, dobre? On je zakresený vo vozidle. Tatranská 83, RZPčka, hneď. Jano, nevyberajte ho z auta hlavne, ak to nezačne hore, nevyberaj ho. Treba pomôcť, lebo to je... Dobre, rozumiem, my ho máme počujete ma? Komunikujete? Haló? Pane? Haló? Počujete ma? Pane? Počujete ma? Počuješ ma? Pane, jak sa voláte? Haló, skúste počítať od 1 do 5 do 10. Poďme. RZPčka ide na miesto, pani. Dobre, v poriadku, vy ste sestrička. Áno, RZ. Vás požiadať, odíďte, stane to preč. Pani, odíďte, dobre? Dobre, v poriadku. Vy ste všetci v poriadku? To je jedno, vy ste v poriadku? Ste v poriadku? Dobre. Pane, požiadam vás, nemotajte sa. Zlomenina nohy, stehenná, nie je otvorená. Nie je otvorená. Svieť, prosím ťa, Viktorovi, vodič prestal nám úplne reagovať. Pozerali sme mu jazyk, ale je zaklesený, nemanipulovali sme s ním vôbec. Podľa mňa bude mať aj pánku chytenú. Nie, čo? Chlapi, on komunikuje? Komunikuje. Pane, ako sa ešte raz volá ten vodič sa ako volá ešte raz? Juraj. Aj tento je Juraj. A vodič sa ako volá? Rado? Dobre, takže to nebude on. Na ďalšom zázname môžeme vidieť, že sa vodiči zo šoferovania pod vplyvom nepoučili. Vodiča čiernej Octavie zastavili po intenzívnom prenasledovaní až varovné výstrely. Chalani, PMIčka, všetci, čo ma počujete, naháňame vozidlo z Túpave, s chalami z obvodu, z Nevinskej. Kto môže, tak aby ste vedeli. Odbočujeme Nevinska, smer Nevinska, sme na Nevinskej ceste v Stupave. Za ním je to Aldina potom. 306, pustite nás dopredu, však skúsime ho aj služobnou zbraňou, keď tak. To je Octavia, ne? Nič, budem si to komunikovať. Dobre, vyšli. Prvé bude použitá služobná zbraň. Dávaj na rover. Použitý národný výstroj, vodič nereaguje, stále nereaguje. Má defekt, bude zastavovať. Dávaj mu. Dávaj mu, dopredu. Dobre, zastav! Dávaj mu, vodič zastavuje, máme zastaveného. Poď dopredu. Zastav to! Odbočuj dokola.